Hľadáte nehnuteľnosť, ktorá zarába od prvého dňa? V turisticky vyhľadávanej Liptovskej Ondrašovej, len na skok od Tatralandie a Liptovskej Mary, stojí tento moderne zrekonštruovaný penzión. Strategická poloha, ktorá zaručuje celoročnú obsadenosť bez nutnosti ďalších investícií. Dispozícia je využitá na maximum. 3 podlažia ponúkajú 8 izieb a samostatný apartmán. Pričom každá jednotka má vlastnú kúpeľňu. Tri plne vybavené kuchyne zabezpečujú hosťom dokonalý komfort a funkčnosť, ktorá si vyžaduje minimálnu údržbu. Skutočná sila tohto penziónu je v technológiách. Smart kúrenie, vyhrievaný chodník cez apku a 14 parkovacích miest s EV prípravou. Technológie, ktoré reálne znižujú prevádzkové náklady a šetria váš čas. Viac ako 10-árový oplotený pozemok je oázou pre rodiny. Kým sa deti hrajú, hostia majú k dispozícii zázemie na grilovanie a relax. Práve toto vybavenie vytvára vernú klientelu, ktorá sa sem rada vracia. Penzión v Liptovskej Ondrašovej je investičná stávka na istotu. Staňte sa majiteľom funkčného biznisu v srdci najsilnejšieho turistického regiónu Slovenska. Zavolajte nám a poďme sa tam pozrieť osobne.